Masconi Kautionsbüro. Masconi, kancelária na kaucie. Nie, iba v hotovosti. Žiadne šeky, žiadne vizitky. Je mi ľúto. To je môj princíp obchodovania. Je mi ľúto, že vám nepomôžem. Práve som Boucherho odviedol. Je tu Eddie? No konečne si niečo dostal, Jack. Jerry je tu? Gratulujem ti, to je prekrásne. Jack, od včera sa ťa snažím chytiť. Čo je nové? Ty si sa ma snažil chytiť? Mám Bouchera. No, Bouchera, to je perfektné. To je 900. Nie, 1200. Ale 9. Nie, to je 1200. Áno, máš pravdu. To auto ma dorazí. Idem na druhú stranu k Generalu, na raňaky. Musím sa s tebou porozprávať. O čom? To ti poviem potom. Môžem dostať peniaze? Samozrejme. Myslíš si, že ťa chcem nejak obťahnuť? Nie, nikdy. Nie je v tom nejaký sarkazmus? Nie, nikdy. Ale odkiaľ mám túto strašné tento zvuk? Nikým som nerobil ešte kšefty takéto a on je môj svedok. Nikto sa nesťažoval. Niekto sa na mňa sťažoval? Zvonil tu telefon? Nie, nikdy. Vidíš to? Tak poď, ja ťa pozývam. Ja obyčajne neraňakujem. Tu si počul o chlapíkovi Jonathan Matsukasovi? No jasné, viem. A čo vieš o ňom? To je ten, ktorý zobral nejaké prachy, niekoľko miliónov z Vegas. No áno, má to iba hačik, to nebolo niekoľko miliónov, to bolo presne povedané 15 miliónov. To nebol nejaký typ z Vegas, ale Jimmy Serrano. Viem. Áno, ja niekedy čítam noviny. Vieš čo, ja nechcem behať v minulosti, ale Serrano nie je ten chlapík, ktorý ťa vyhnal z Chicaga, keď tam robil tie kšefty. On ma nevyhnal. No jasné, samozrejme, ty si kvitoval policajnú službu za toto svinstvo, čo? Poď konečne k téme. No úplne jednoduché, Jack. Ja som dostal toho chlapíka za kauciu, nevedel som, kto to je, potom už je každý človek múdry, ináč by som za ňo nedal tú kauciu. Je to iba otázka času, kedy Serrano pošle preč z tejto našej planety toho chlapíka a ja stratím 450 000. 450 000? Nie, lebo mám teba a ty si najlepší a pre mňa ho nájdeš a prinesieš mi ho. No jasné. Odkiaľ vieš, že je ešte nažive? No jasné, lebo nie je úplne normálny. Posiela Serranovi pohľadnice a píše mu, ako dobre sa dá žiť z jeho peňazí. Koľko ti ešte ostáva? V piatok o polnoci. Potom stratím 450. Teraz, dnes, piatok, to je 5 dní. Zabudni na to, chod si ho hľadať sám. No, ukludni sa, no. Dám ti 50 papierov. 50 papierov? Ja už najprv musím behať za mojimi 1200. Zabudni. Nie, zabudni na to. Máš ešte niečo? Nemám už, to stačí, nie? Keď nenájdeš chlapíka, tak vyletím z toho kšeftu. Urobím to za 100 000. 100 000? Ty si neúplne normálny. To je maličkosť. O polnoci si môžeš už ľahnuť. No možno ty, ale ja mám dosť toho, keď na mňa strieľajú. Už serem na tento hnusný kšeft. Keď ma chceš zaplatiť, tak poriadne. A keď ma chceš mať za tento job, tak mi daj to, čo mi patrí. Počúvaj, nejaký knižničár nebude na teba strieľať. On ho zistí, trestne ho po hlave s nejakou gumovou palicou a donesie domov. No jasné, isté, ale je to 100 000 a neviac ani menej. Chcem mať podpis. Jasné, chcem to mať podpísané. A v piatok ti ho donesem sem. Môžem dostať teraz mojich 1200. Ty si horší ako všetci gaunery, za ktorých som dával kaucie dokopy.